A navíc si využil moji sestru, aby se mě do té situace dostal. Se ještě snažíš. Myslím, že to bude. Co pro tebe se? Ahojte všetci, vítajte. Počujete ma? Zakývajte, ak môžem poprosiť. Ano, Áno? Áno, super, díky moc. No, takže ideme na to. Kompenzačný plán. Tento Zoom samozrejme není povinný, je to vyslovene pre tých, čo majú záujem o ďalšie infošky ohľadom kompenzačného plánu. No poďme na to. Takže prebereme to priamo z toho handbooku opäť, s tým, že prejdeme každú jednu stranu detailne, aby ste presne vedeli, že ako to všetko funguje. Takže kompenzačný plán sa skladá z veľa bonusov. Máme tu ten Customer Acquisition bonus, Customer Mastery, Global Pool bonus, Jumpstart, Binary, Check Matching, Rank Achievement, no proste veľa. Takže ideme teraz postupne cez každý ten bonus. Začneme s tým najjednoduchším a asi nám aj najznámejším je ten tzv. Customer Acquisition bonus, to je ten Fast Start bonus, s tým, že ako náhle zákazníka zaregistrujeme, tak dostaneme za každého jedného zákazníka $40. Hej, každého jedného. Bez ohľadu na to, či to je zákazník alebo affiliate. Ako náhle ten dotyčný si predĺží svoje školné na budúci mesiac, od toho druhého mesiaca naďalej, dokedy neprestane, respektíve dúfame, že nikdy neprestane, takže od druhého mesiaca, hej, dostaneme bonus $25. Takže keď zaregistrujeme jedného, máme na začiatok 40, druhý mesiac 25, zaregistrujeme 10, hej, zarobíme prvý mesiac 400 a druhý mesiac, alebo od druhého mesiaca $250. Dobre, takže to je super jednoduché, prehľadné. Potom ideme na tzv. Customer Mastery bonus. To je ako keby bonus za vytváranie komunity zákazníkov v rámci našej štruktúry s tým, že každý náš zákazník je ako keby 100 volume, 100 customer volume. Takže napríklad, ako náhle získame 50 zákazníkov, lebo máme 50 krát, no nechce mi to je jedno, 50 krát 100 je 5000, takže máme tým pádom, keď máme 50 zákazníkov v štruktúre, čo znamená, že keď ty donesieš jedného zákazníka a všetci v tvojej štruktúre je 49, alebo ty donesieš všetkých 50 sama alebo sám, tak tým pádom vlastne dostaneš každý jeden mesiac pasívne $250. Dobre, takže nezáleží to len od teba, ale od tvojho celého tímu a všetko sa to zlučuje vlastne od tvojej pozície smer nadol. Dobre, takže nie smer nahor, ale smer nadol. Tým pádom, ako náhle získame 100 zákazníkov, dostaneme sa vlastne na ten druhý rank, tzv. 10 000 customer volume, a ten payout alebo tie mesačné provízie alebo pasívny príjem je $500 a tak ďalej. Dobre, potom viem, že tí, čo boli ešte u Wesleyho na tom kompenzačnom pláne, tak ja som ešte trošlinku aj opravil. Ináč tento Zoom sa nahráva. Dobre, aby ste vedeli. V prípade, že ľudia tu nie sú, tak vedia si ju spätne pozrieť. Platí to aj pre affiliateov. Dobre, on hovoril v tom danom Zoome, že je to vyslovene len zákazníci. Nie je to úplne tak, ale je to skoro tak. Affiliate, keby sa nerátajú v plnom počte, ako keby toho volume do vášho Customer Mastery bonus, ale ráta sa to maximálne do 75% celkového Customer Volume from each leg. Takže keď máme dve nohy, tak ako keby dvakrát tých 75% vlastne môžu byť aj afiliéti. Dobre, keď to prekračuje, tak sa nerátajú. Ak je to menej ako 75%, tak aj tí afiliéti sa rátajú do toho tzv. Customer Mastery bonusu. Dobre, takže od nás dole, nemusím všetko sama zaregistrovať alebo sám, je to vyslovene ako tímová robota a tá snaha sa cení aj tvoja s tým, že udržujete kolektívne tých spokojných zákazníkov a afiliétov. No, ideme ďalej. Global Bonus Pool. Takže to je tzv. Navyše bonus pre tých, čo v danom mesiaci viacero ľudí zaregistrujú. Je to opäť ďalší bonus, takže
hej, máme ten custom acquisition, máme aj tento, žiadny ten bonus ako keby nenahradzuje ten druhý. Hej, je to keby ďalší bonus navyše. Takže ten global bonus je, že keď v danom mesiaci zaregistruješ 4 zákazníkov, hej, samozrejme dostaneš ešte ostatné bonusy, tento samostatne za každých 4 zákazníkov dostaneš tzv. Jednu akciu. Nie je to skutočná akcia ako na akciových trhoch, hej, ale je to taká, by som povedal, reprezentácia, hej, že ste dosiahli 4 zákazníkov v danom mesiaci. Tá jedna akcia má hodnotu okolo 70 až $100 v tom danom mesiaci. Je to vlastne na základe 2%, ktorá firma, hej, 2%, ktorá firma vlastne vyhradzuje v danom mesiaci zo svojho zisku, hej, a dáva to ako keby rozdeľuje to medzi tých ľudí, ktorí najviac ako keby v tom mesiaci produkovali alebo registrovali. Hej. Takže ak mám 4, dostanem pre jednoduchosť povedzme, že $100, ak zaregistrujem v tom mesiaci 8, mám $200, ak zaregistrujem len 6, tak mám len $100. Hej, proste musí to byť hej, 4, 8, hej, plus a tak ďalej. No. Takže po tých 4 to je stále. Takže to je taký ďalší bonus, čo je super. Tento bonus sa potom vypláca tiež mesačne. Dobre? Tento master je tiež mesačne, nech sa hneď vrátim, a tento sa vypláca týždenne. Dobre, to budem už odteraz hovoriť priamo pri tých bonusoch. No, potom máme tzv. Jumpstart bonus. Jumpstart bonus je veľmi zaujímavý s tým, že ako náhle pod sebou zaregistruješ afiliátov, tak tí afiliáti budú registrovať tiež svojich zákazníkov alebo svojich ďalších afiliátov. Takže Jumpstart bonus ako keby ťa odmení za to, že ty si vďaka svojej snahe a svojej úsiliu spolu so svojím tímom našli ďalších ľudí. Hej, a za to vlastne firma ťa odmenuje, hej, a chápe, že to samozrejme nie je len robota toho afiliata pod tebou, ale si dala nejakú snahu ho to naučiť, hej, alebo po prípade komunikuješ v rámci chatov s zákazníkom, proste aby ten zákazník bol spokojný, tak dostávaš vlastne rôzne bonusy od tvojej generácii smer nadol. Hej. Takže v prípade, že ja zaregistrujem ľudsku, to vidím ľudsku ako prvú, tak ľudská je moja level jednotka, hej, tak ja dostajem ako keby hej, ten najvyšší podiel od toho daného zákazníka. V prípade, že ľudská zaregistruje Katku, hej, tak to je tzv. Level 2 pre mňa, hej, tak z nej mám tiež nejaké percento. A takto to vlastne pokračuje ďalej. A stále, čím vyšší rank my dosahujeme, hej, tým hlbšie ako keby sa dostávame do tej štruktúry. Takže ten rank je dôležitý potom aj pre tie ďalšie bonusy, ktoré ešte spomenieme, ale aj pre ten jumpstart. Hej, takže stále ich ako keby odomkýňame do väčšej hĺbky. Takže ono to je skôr tak, že keď človek hej, robí svoju robotu, pomáha iným ľuďom registrovať, tak postupne všetky tieto bonusy prídu same. Hej. Netreba ako keby nejak výnimočne nejak sa snažiť. Je to celková tá snaha proste, čo človek robí dennodenne, hej, a vlastne postupne tento bonus sa vytvára, hej, ako náhle vlastne tých zákazníkov v našej štruktúre registrujeme. Potom vlastne máme ten tzv. Klasický bonus, čo sme mali aj v predchádzajúcej spoločnosti, hej, čo tam tvoril hej, gro, respektíve 99% tej danej výplaty, čo je ten tzv. Binary bonus. Binary bonus vlastne otvárame s tým, že vlastne najskôr uložíme do jednej strany jedného zákazníka, do druhej strany druhého zákazníka. Hej, tým pádom vlastne dokážeme aj dosahovať ako keby ten prvý rank a následne musíme v tých dvoch nôh vytvoriť tzv. 300 business volume. Takže stav je taký, že zaregistrujem jedného zákazníka a následne 2 zákazníkov do každej nohy bez hľadu na to, či to je zákazník alebo affiliate. Samozrejme, keď registrujem affiliateov, ten strom rýchlejšie rastie, hej, a tým pádom ten binary bonus je zaujímavejší. Hej. Takže vždy sa ten binary bonus vypláca tzv. Lesser leg. Lesser leg je vlastne slabšia noha. Hej. Všeobecne to vždy bude vnútorná noha, hej, možno v určitom momente to môže byť aj power noha, ale vždy sa to vlastne vytvára alebo vypláca vlastne tzv. Z tej vnútornej nohy. Ako náhle vlastne pokračujeme v tých renkoch, hej, priemere sa to udržiava nejakých 15%, s tým, že hej, keď človek ešte nie director, builder, to by sa nerátal. Ten executive viac menej všetci dosiahneme hneď a potom už vlastne ideme od jednáka hore, tých 15%, už sa to zvyšuje, ale tam sa ešte dostaneme, keď tam budeme. Takže 15% vlastne celkovo volume.
ide aj o to, že v momente vlastne, teraz sme všetci v našom prvom mesiaci. Hej. Keď registrujeme ľudí, tak tie bonusy, konkrétne tento binary bonus sa ako keby mení. Prvý mesiac dostaneme tzv. Ten fast start bonus, hej, ten customer acquisition bonus a keby menšia časť toho človeka z toho volume sa ráta do našeho binary. Hej. Od druhého mesiaca, keby v plnej výške ide do toho binary, takže v tomto mesiaci, keď dostanete svoje výplaty, tak ten binary komisia bude najnižšia ako v našej kariéry v rámci My Daily Choice, respektíve Akashix bude. Hej, lebo vlastne sa dostane vyplácan ten Customer Acquisition Bonus, ktorý v ďalšom mesiaci už je tých $25, ako sme spomínali. Hej, a zvyšok ako keby hodnoty alebo bodovo vlastne sa nám vloží do týchto binary commissions. Takže to volume vlastne sa zväčšuje. Dobre, takže a tu ide vyslovene o vyrovnanie nôh. Tuto vám môže pomáhať aj váš upline, váš downline, hej, z každej strany vlastne, keď vám dokladajú ľudí, alebo keď človek sám si doloží ľudí, tak sa musí vždy snažiť ako keby tie nohy vyrovnať, hej, takže v tomto prípade aj zákazník alebo affiliate, ktorý ako keby není priamo registrovaný tebou, ale možno niekým aj nad tebou, tak aj to sa ráta do tvojho binary commissions. Dobre? Aj z hora, aj z dola. Hej. V prípade, jak sme hovorili, Jumpstart, je to od teba smer nadol. Hej. V prípade Global je to vyslovene len na tebe. Customer Mastery od teba smer nadol. Hej. Takže ten, čo hore registruje zákazníka, je tam dole, to sa neráta. Hej. Ale pri binary je to z každej strany. Dobre? Poďme ďalej. Leadership check matching. Toto je vlastne ten hlavný bonus, ktorý zatiaľ nie pre každého ešte je taký viditeľný, alebo ešte tak, by som povedal, možno ďaleko, ale iste není. Hej, ako fakt reálne každý z nás, čo tu je, hitne 5K rank fakt extrémne rýchlo. Ako náhle človek dosiahne rank 5K, čo sa stane? Check matching alebo leadership check matching je tzv. Bonus na základe výplaty binary bonusu z vašich ďalších levelov, alebo respektíve v rámci tvojej celej štruktúry smer nadol. Hej? Takže opäť, keby som sa ja stal 5K, hej, a zaregistrujem Veroniku, hej, Veronika by bola môj prvý level, hej, tak z jej binary by som získal 30%. Dobre? V prípade, že Veronika zaregistruje, koho tu máme ešte nejaké iné mená, Hanku, Hanka by bola level 2, hej, a Hanka by registrovala Matelku, dobrú chuť Matelka, tak tým pádom by bola Matelka level 3, hej, a ja by som mal vlastne ešte z Matelky z level 3 10% z jej binary bonusu, hej, z toho check matchingu. Takže preto vlastne je tak dôležité, aby sme si navzájom pomáhali a navzájom keby tú štruktúru napájali, aby tí ľudia pod nami rástli, aby sme mali percento čo najvyššej sumy. Jednak im samozrejme pomáhame, aby sa mali dobre, aby pokračovali, hej, aby boli motivovaní vlastne, keby ďalej pokračovať s nami v tej spolupráce, ale nerobíš to len preto, ale robíš to vlastne aj pre seba. Hej, takže krásne je na tom, že s tým, že niekomu pomáhaš pod tebou, tak pomáhaš aj sám sebe. Hej, čo nie v každom kompenzačnom pláne je a isté nie v tom, čo odkiaľ pochádzame z minulej tej spoločnosti, čo väčšina z nás pochádza. Dobre, takže toto je to gro. Toto všetko sa vlastne odomkýňa od 5K pozícií s tým, že každá tá pozícia ti odomkýňa znova tie hlbšie levely. Hej. Tí, čo už so mnou boli na nejakom kole, takže som hovoril, že aby sme minimálne do toho 9. levely budovali, lebo to je tých 250K, čo vlastne vyhlasoval aj na našom kole vlastne CEO, hej, ten človek vlastne, ten Ali, ten náš tak by som povedal, nadsponzor, hej, z nášho týmu. A to už je fakt, že vysoký rang. Preto sa musíme snažiť, hej, aj pomocou celého nášho týmu ako keby duplikovať ten celý systém, ktorý by som možno na záver tak stručne ešte povedal, aby vlastne všetky tie body plynuli, hej, keďže ten check matching bonus je úplne reálny dosiahnuť až do tohto levela, keď budeme usilovne spolupracovať. Dobre, takže toto je ten gro, ako keby, čo sa týka tých bonusov, potom aj zo rozhovorov s Alim, aj s inými lídrami v rámci spoločnosti. Leadership check matching tvorí až 65% tvojej budúcej výplaty. Hej, napriek tomu, že niektorí z nás ju ešte možno aj nevidujú ako keby v back office. Hej, čo znamená, že z tých 7-8, čo tu máme,
hej, tvorí jeden jediný bonus 65% a zvyšok všetkých bonusov bude tvoriť v konečnom dôsledku na 35%. Dobre? Takže preto je to tak dôležité vlastne si navzájom pomáhať, aby sme spoločne rastli a tým pádom vlastne mali aj nejaké to percento vlastne ako keby z toho binary bonusu, čo sme tuto spomínali. Môžem Dobre? sa spýtať, Juri? Jasné? Sekundu. Chcem sa ťa, chcem sa Áno? ťa len opýtať, že ono toto, čo vlastne teraz tento bonus riešime, ten checkman bonus, tak v podstate ja tým, že som, dajme tomu 5K, ale pod sebou mám, dajme tomu, že 1K, Áno? tak to sa tam neráta, hej? Nie, Ona tiež ráta. musí dosiahnuť Nie, 5K. nie, nie, nie. Nie. Ráta Ty, sa? Aha. ty musíš vlastne dosiahnuť 5K. Hej, to je gro. Mhm. Ináč ani check matchy nemáš. Hej, to Ten viem. človek pod tebou musí splňať toto. Hej, jak sme Aha. hovorili. Jedného zákazníka tam, jedného tam, hej, a vlastne vytvoriť tí tzv. 3-3. No, čo musí byť jeden zákazník tam a potom už je to kvázi jedno. Tým pádom vlastne je tzv. Binary qualified a má vlastne akýby nárok na tieto binárne komisie. Ako náhle toto splňa, tak vlastne ty dostávaš percentuálne z neho 30%. Takže ty môžeš mať pod sebou aj celú armádu jednakáček, hej, a stále z nich máš hej, to percento. Dobre, takže vždy sa to jedná o teba, že aby ty si to splnila, hej, a to isté platí aj keď získaš rank 10K, hej, hlavne aby v tejto hĺbke proste niekto, hej, alebo tuto, až v tejto hĺbke niekto dosiahol, hej, ten binary commissions, aby sa mu darilo. Hej, lebo keď sa mu nedarí, dostaneme 30% z ničoho. No, a náš kľúč je, aby sme dostali 30% čo najvyššej sumy. Hej. Dobre? Môže byť. Dobre, ideme ďalej. A potom na záver samozrejme je veľa času. Má neobmedzený Zoom od ľudský, takže môžeme sa všetci spýtať, čo len chceme. Rank Achievement bonus. To je znova taký, by sa povedal, jednoduchší bonus. Hej, ako náhle my dosiahneme nejaký rank, tak firma nás odmenuje jednorázovo, hej, to je ten rank achievement, a za udržiavanie toho ranku. Hej, takže keď prvý mesiac získam pozíciu 1K, dostaneme $100. Hej. V prípade, že budúci mesiac stále ostajem 1K, dostaneme $50. Keby som tento mesiac získal pozíciu 1K a makám a získame ešte aj pozíciu 5K, hej, tak v tomto mesiaci dostanem $100 plus $500, takže $600. Hej. A budúci mesiac dostanem $150. Ak by sme získali tento mesiac aj pozíciu 10K, hej, tak dostaneme $1600, hej, a budúci mesiac $250. Tento mesiac získame, hej, hej, chápeme. Tu sa to celé spočíta, hej, za každý ten rank vlastne dostaneme dokopy. Hej, samozrejme to platí pre budúci mesiac a ďalší mesiac, hej, že nie, prvý mesiac dostaneme 1K a druhý mesiac získame až 10K. Tak prvý mesiac dostanem toto plus toto, hej, ale v tom druhom mesiaci dostaneme až aj 1500. Dobre? Takže toto sa vždy spočítava. Tu vlastne dostaneme tú jednu jedinú sumu, ktorý rank vlastne dosiahneme ten budúci mesiac. V prípade, že sa dostaneme na tých 50K, toto by som ešte doplnil, ale tam si myslím, že my všetci ešte zatiaľ len snívame a dúfame, hej, ale keď to dosiahneme, tak tam je podmienka, aby sme pri 50K boli minimálne 2 mesiace a potom až dostaneme tých 5000, hej, ale potom i hneď vlastne následovne budeme dostať každý mesiac 1000. Hej, a tuto vlastne sú tie ešte rôzne dni, hej, tuto je to znova ešte extrémnejšie, hej, ale my vlastne do 25K je to, hitneš to, ten mesiac dostaneš svoj bonus. Rank requirements. Takže čo potrebujeme na to, aby sme vlastne svoj rank dosiahli. Hej. Všetko vlastne na to, aby sme, keby naše ranky dosiahli, tak vlastne sa nám to zobrazuje aj na našej domácej stránke, jak máme ten rank qualification volume. Je to také niečo v oranžovom, v červenom. Vlastne ako máme ten krúžok vlastne, čo nám ukazuje tie percentá. Tieto business volume vlastne získame na základe registrácie, čo je jasné. V prípade, že človek sám registruje jednoho zákazníka, hej, dostane 1000 BV, hej, 1000 volume. V prípade, že registrujeme affiliate tiež, a takisto to platí aj keď náš affiliate, ktorý je priamo nás napojený, tiež registruje niekoho, dostávame tiež 100 business volume. Ako náhle by sme sa dostali ešte hlbšie, počkajte, len tak prejdem na rýchlo, hej, nepozerajme, čo to je aký bonus, ale takže ja som niekto, hej, registrujem niekoho na level 1. Ten niekoho regne, dostanem 100 bodov. V prípade, že tento
má tiež affiliate, tento registruje niekoho 100 bodov, to ide aj jemu, aj mne, alebo jej a mne. Hej. V prípade, že tento má tiež affiliate, tento registruje 100 bodov, tak tých 100 bodov ide sem, až mne. Dobre? Takže preto je aj to dôležité, ak sme hovorili, to napájanie na seba, lebo tým pádom každá jedna registrácia, čiže v rámci našej štruktúry, hej, ide až k tebe. Potom, čo sa týka, počkajte, áno, potom, čo sa týka tých bodov, potom samozrejme, ešte by som tuto ešte, hej, keď sa mi ide rank 1K, znamená to 1000 bodov, hej, rank 5K, 5000, rank 10K, to znamená 10 000 business volume, 25K, 20 a tak ďalej, hej, ale ja si myslím, že to akože je logické. No, a toto je zaujímavé. Takže ako získať vlastne všetky tie body, hej, aby som vedela dosiahnuť ten svoj rank. V prípade, že vlastne som ako keby executive, to znamená, že nesplňam ešte pozíciu 1K, hej, ale smerujem smer pozíciu 1K, tak vždy dostanem z každej nohy, bez ohľadu, že aký rank samozrejme, viem vyťahnuť z každej nohy, keďže máme dve nohy, polovičku celkového ranku, ktorý sa snažím dosiahnuť. Takže keď som zatiaľ executive, chcem ísť na rank 1K, viem vyťahnuť z jednej nohy 500, z druhej 500. Lebo 500 plus 500 je 1000. No, ako náhle som 1K, snažím sa dosiahnuť 5K, tak z jednej nohy viem vyťahnuť 2500, z druhej 2500 a 2,5 plus 2,5 je 5000. Hej? To isté vlastne platí, aj keď dosiahnem 10K. Som 10K, ďalšia pozícia je 25K. Hej? Takže z jednej nohy viem vyťahnuť 12,5 tisíc a z druhej nohy 12,5 tisíc. Tak. A 12,5 plus 12,5 je znova tých 25 000. No. Dobre, takže vždy vlastne dokážem polovičku svojho budúceho ranku vyťahnuť z jednej nohy. Čo sa stane, logická otázka, keď tá jedna noha má viac bodov? Nič sa nestane, len viac z tej nohy nevyťahneš. Takže v prípade, že som 1K, snažím sa ísť na 5K, tak a v jednej nohe má, neviem, 3000 bodov a v druhej mám 1000. Tým pádom vlastne z tej jednej nohy, kde mám tie 3000, získam len 2,5. Tých 500 ma ako keby čaká, hej, ale 2,5 a z druhej vyťahnem 1000. Takže môj celkové qualification rank volume je 3,5 tisíc. Napriek tomu, že ešte 500, lebo ja som to ukazoval tam, to je jedno, mám ako keby, hej, ale neviem ich vyťahnuť z tej nohy, lebo môj rank ako keby mi to ešte nepovoluje. V prípade, že v tomto príklade som už 5000, dotiahnem to do konca, hej, tak tým pádom sa mi uvoľní aj tých 500, čo tam bolo, na ktorých som keby nemal ešte nárok ich vyťahnuť z tej danej nohy. Dobre? Takže vždy tá polovička z toho budúceho ranku viem len vyťahnuť. Viac nie, až keď nehytnem ten ďalší rank a potom už to budem vedieť. Hej, lebo keď hitnem tých 5K, tak už vyťahujem 2,5, 2,5. Zle hovorím. 5 a 5, hej, lebo ďalší rank je 10. Presne. Takže keď pri 5K vyťahujem z každej nohy 5000 a tým pádom všetko, čo mi ostalo v tom 1K viem vyťahnuť z tej danej nohy. Čo znamená, že keď z 1K hitnem 5K, všeobecne z ničoho nič už mám 7,5 tisíc bodov napríklad, alebo 8000, alebo 6000. Hej, podľa toho, koľko vlastne tých bodov mám uzáknutých v tej jednej nohe, lebo vždy bude jedna noha silnejšia ako druhá, raz ľavá, raz pravá, hej, a tak ďalej, ale v tom danom momente hneď ako keby aj viac postupím. A to je vlastne kvôli tomu, že v tej jednej nohe mám uzáknutých x bodov, ktoré vlastne neviem v tom danom momente vyťahnuť, ale ako náhle hitnem rank, už si to priteče. Dobre? Takže toto máme. Tu sú ešte nejaké tie vysvetlenia a to je viac menej všetko. No. Potom, čo sa týka tohto dokumentu, ten viete stiahnuť vlastne v tých materiáloch, čo máme v affiliate skupine. Takže kľudne si to ešte raz prejdite a teraz dajme nejaký priestor na otázky, ak by ste mali. Kľudne zapnite si mikrofón a pýtajte sa hocičo. Alebo napíšte. Ahojte, ja som sa chcela spýtať, že vlastne ten check matching, čo si hovoril, tak ten je až od 5K. Áno. Ale tie ostatné bonusy na tie má už človek nárok aj skôr, či? Áno, presne. Takto po začiatku pôjdeme. Nech to prejdeme. Acquisition i hneď. Customer Mastery je od 50 zákazníkov. Hej, dotedy nič. Global Pool i hneď. Jumpstart, jak sme tu hovorili, alebo jak bol v tabulke. I hneď.
binary vlastne po splnení tých podmienok, hej, 3-3, tento od 5K, tento vlastne, hej, po dosiahnutí renku, toto bolo vysvetlenie, tiež vysvetlenie, tak. Takže reálne tých 5K vlastne jediný blok je ako keby ten leadership check match. Tak. Ja som moc nepochopila ten leg rule, ale to je vlastne o čom ľudská rozprávala, že vlastne, že keď ešte nemáš dosiahnutú pozíciu, tak dostaneš ako keby takú tú alikvotnú časť toho. Ten leg rule je ako keby, že ako vieš získať z jednej a z druhej nohy koľko bodov na to, aby si dosiahla ten ďalší rank. Aha. To je to vlastne, že keď nie som 1K, chcem stať 1K, tak z jednej nohy vyťahnuť 500 bodov, z druhej 500. Hej, to je vlastne napísané tu. Mhm. Hej. Keď som 1K a chcem dosiahnuť 5K, to znamená, že z každej nohy viem vyťahnuť 2,5 tisíc. Mhm. A to isté, keď chcem z 5K sa stať 10K, z každej nohy viem vyťahnuť 5 000. Mhm. Dobre, a ten teda bonus, čo hovorila, že vlastne, že keď si ako keby medzi pozíciami, ale máš viac ľudí, ale ešte nemáš dosiahnutý ten celkový počet, tak to je vlastne To je ten binary. ten klasický banner. Áno, áno. Bo tuto všetko to vlastne ide, binary sa ráta z volume, hej, a ty dostaneš ako keby 15% z celkového volume. Hej. A to volume je vždy vyplácané na základe tvojej slabšej nohy. Takže tvoje slabšia noha môže byť 10, 11, 12, 13, hociaké počety ľudí, tak to volume, hej, z toho vlastne dostávaš vždy alikvotnú čiastku vyplácané v tom binary. OK, ďakujem. Poďte do mňa, pýtajte sa. Netýka sa to síce tohto, ale chcem sa opýtať, že nevieš, čo sa týka toho vyplácania, že ktorý deň si vlastne vieme posielať my peniaze, alebo ako to je, že napríklad tento týždeň je posledný mesiac, ale to sa bude rátať asi až ďalší týždeň, nie? Tak, oni vlastne Posledný majú. týždeň v mesiaci, tak. Áno, áno, tento štvrtok vlastne dostaneme ešte raz týždenný bonus a ten bonus vlastne ten monthly, hej, keď pôjdem vlastne do reports, commission calculator, hej, tak tam vlastne máme tie monthly, hej, máme weekly, monthly. Weekly proste tie štvrtky a monthly je kalendárny mesiac. To znamená, že náš kalendárny mesiac reálne bude končiť 31. januára, hej, ich času. Tým pádom sa tu uzavre a budúci štvrtok dostaneme vlastne znova ten weekly, hej, a celý január. Tak. Takže máme ešte čas dohnať všetky renky. A samozrejme to prepojenie, iste s vami už aj vaši lídri komunikovali, teraz sme všetko poslali, potom už smer nahor, aby sme to napájanie, jak sme dlho hovorili, už sa uskutočnilo. Dobre, aby ste vedeli, že na tom sa pracuje, odišlo to dnes ráno. Pýtajte sa. Či by si mohol tak zhrnúť, ak vieš povedať, že vlastne, lebo veľa ľudí sa pýta, že prečo to musíme napájať. Vieš, Prečo napájať, tak počkaj, musím v aby to Canve, mali tak mal tu, trošku vysvetlené. môžem otvoriť Canvu. No ak som to ja správne pochopila, tak v prvom rade hlavne kvôli tomu check matchingu, áno? Tak, presne. Nakoniec sa to všetko vlastne. Pretože tým, že vlastne je to tak poprepájané, tak ako si povedal, že tie výplaty nám budú tvoriť 60% vlastne práve z toho matchingu. Presne. Tam ide o to vlastne, že keď to máme všetko napojené, hej, že vlastne, teraz na tie čísla sa nepozerajme, ale len na tie guličky, že keď toto je na seba napojené a tento by niekoho registroval, tak by sa to rátalo aj jemu, aj jemu. Ak sme to nenapojili, hej, tak tento napríklad zaregistroval tohto, aj tohto, hej, a tento keby teraz niekoho registroval, by sa to rátalo jemu a len jemu, lebo tento by sa vynechal. Lebo ten systém vlastne tu je, máme keby hybrid binárneho vyplácania a unilevelov. Hej, takže ono ako keby v realite je to tak, že všetko je kvázi v unileveli,
hej, a potom kvôli binárneho bonusu sa tak keby prehodí do tzv. Binárneho levelu. Ale v skutočnosti je to unilevel. To znamená, že keby som ja bol toto, hej, a ja by som zaregistroval tohto, aj tohto, tak hoci kto by niečo zaregistroval, všetko by išlo len mne. Len mne. A tí ostatní nič, 0 bodov. Problém je v tom, že tento, keď nebude zarábať, jednak skončí, čo je úplne jasné, lebo nikto z nás nebude robiť zadarmo. Po druhé, môj check matching by bol 0 dokopy, hej, lebo tento sám chudák bude to mať veľmi ťažké, alebo no, dajme to chudák, to je lepšie. A hej, takže dôležité je, aby sme všetci boli napojení. To znamená, že keď ja niekoho regnem, alebo tento niekoho regnem, alebo tento, a toho by sme napojili sem, pomôže to úplne každému z nás. To znamená, že všetci z nás budú hitovať ranky, budú zarábať, tým pádom ostanú, budeme ďalej hľadať ľudí, budeme to ďalej napájať. Tým pádom všetci dosiahneme spoločne ten binár a keď dosiahnu ten binár, my máme na nich ten check match. Neviem, či to dáva zmysel alebo nedáva. Ináč to môžeme ešte raz niekedy dať samostatne tie guličky. Len pointa je v tom, že máme ten unilevel a keď to všetko napojíme, tak bude ako keby budú reálne, aby sme to zjednodušili, nebude tam 5 napríklad priamo napojených na mňa, alebo je napojený len jeden a 4 alebo 5 budú pod sebou. Hej, a keď bude 5 pod sebou v rámci unilevelu, hej, tak vlastne všetko, čo skončí na spodku, sa prepája až smer nahor. No. A potom, keď to otočíme do bináru, hej, tak to môže vyzerať napríklad takto. Hej, ak toto máme rozkreslené. Len v unileveli to musí byť jedna nepretržitá čiara, struna, ako to len chcete nazvať. Ja som mal taký ten príklad, nechcem vás s tým nudiť, hej, že keď máme plochú krajinu a máme tu jednu horu, na ktorú prší a máme proste rieky, ktoré sú vysušené a jak začne pršať, tak začneme ako keby zaplavovať najskôr tú prvú riečku, hej, ako keby prvá bublinka, potom dve riečky, hej, jedna, dva, potom, hej, a takto sa to rozvetví vlastne do toho nášho stromu binárneho, tak keď to bude celé prepojené, tak vlastne všetky tie riečky ako keby doplávajú, alebo tá voda sa vlastne dostane do toho oceánu, hej, a tým pádom ten oceán je náš. No, hej, keď všetky prístupy, hej, až do toho oceánu vieme zabezpečiť, aby boli naše, tak je ten oceán náš. Problém je v tom, že keď niekoho nenapojíme, že aby som tohto ako keby odpojil, že proste som regol kvázi okolo neho, hej, a nie jeho, tak je to isté, keby na tej hore začal pršať, tá rieka plynie a z ničoho zablokujem jednu rieku, hej, a teraz ja začnem vykopávať, hej, tú vodu, napájať si, vykopávať, hej, svoje riečky a púšťať tú vodu ďalej, že je to proste, není to efektívne, ako keby niekoho nenapojiť, lebo ten človek proste prestane, reálne prestane. Hej, tento celý systém, kompenzačný plán je fakt vytvorený na tej spolupráci. Hej, tí od vás, čo ešte, verím, že všetci, ale čo boli aj na včerajšom kole s CEO, bolo to včera, že? Myslím, že áno. So CEO, tak tam aj Matthew, hej, to spomínal, hej, aj Ali, aj všetci, že fakt je tak dôležité pomáhať tým ľuďom pod sebou, hej, lebo keď im sa darí, tak vieme na nich spraviť ten check match, jednak ostanú a celé to koleso vlastne funguje. Takisto aj tie jumpstart bonusy sú napojené na tých levelov pod nami, hej, aby sa registrovali. Ten check match, to isté, celkovo. No, proste, aby ľudia tu ostali. Lebo zadarmo nikto nebude robiť a keď to nenapojíme, prestanú. Hej, prestanú. Takže je to pre dobro všetkých z nás. Hej, všetkých z nás. Aj pre toho prvého, ale aj pre toho posledného. No. Tu vlastne som rozpísal, hej, to sú tie body, hej, že keď človek niečo dosiahne. Ešte otázky? Ahoj, můžu mít já otázku? No jasné. Prosím pěkně, já mám pod sebou 4 zákazníčky, nováčky, úplně nevědí nic, ani o affiliate, takže nevím, jestli budou někdy dělat affiliate. Ano. Je i u nich to potřeba propojit, jako měli by něco, jakoby, ne, až od těch 3 si dají pod sebe 3. Takto, napájame. Ja by som to ešte raz sa vrátil do tej kanvy. Som sa mal byť špecifický. Toto napájanie, všetko, čo doteraz som spomínal, je výlučne len pre afiliátov. Hej. Skutočnosť môže byť, že ja som tu, ja regnem medzi týmito dvomi guličkami možno aj 15 zákazníkov, tento regne tu 5, tu 4, ale v tomto, hej, ako keby ich musíme keby odmysleť. Hej, oni sú ako keby, neviem, doplnok. Jo, štruktúry. Zákazníci alebo sú ideálni na tzv.
Zákazníci sú perfektní na binárny bonus. Hej, vyrovnám si nohy, šupnem pár zákazníkov tam, doľava, doprava, sú flexibilní, hej, ale zákazníci sa nikdy nenapájajú, ani sa nikomu nedávajú. Hej. Dôležité je vlastne prepájať tých afiliátov, lebo afiliéti vlastne, keď vyprodukujú jedného zákazníka, alebo po prípade ďalšieho afiliéta, sa to bude rátať až úplne smer nahor. Jo, super. Hej. A je teda affiliate je už od těch 3, když si dá ty 3, aby měl poplatek zdarma, nebo to není affiliate? Ak je to čisto zákazník a dá si troch ľudí a tým pádom systém ako keby určí, že je affiliate, to nie je affiliate. Není. To Aha, nie, dobře. toto nie. To jsem To je právě len, nevěděla. áno, lebo tam problém je v tom, že ak by sme akože išli týmto smerom, ti vysvetlí akože ten problém, hej, tá problematika, hej, je, že vlastne, keďže on bude navždy executive, hej, viac menej, tým pádom Mhm, vlastne jemu vždy preteče málo bodov a on začne blokovať smer nahor, keby tie body. mhm. Hej, vlastne oni mu sa nakoniec neprídu až sem nakoniec. A tým pádom ani sem, je to keby blokácia. Takže affiliate je skutočne affiliate, alebo je to proste podľa keby My Daily Choice affiliate, ale není to. Není. Ja si skôr Super. myslím, že je to skôr taká motivácia z ich strany pre toho zákazníka, že hej, keď si už to 3 zaregistroval, šupni nám ešte ďalších 5, hej? Takže asi z toho pohľadu, preto to asi robia, hej, že ich zmenia. Super, děkuju. Rado sa stalo. No poďme, ešte niekto? Hoci čo, hoci aký bonus, alebo písomne do chatu, ak nemôžete hovoriť náhodou. Všetko jasné? Tak ja si myslím, že jasné nám to bude asi až tak možno za pol roka. Nie, že budúci štvrtok je to opäť sme tu, hej, prejdeme si znova, medzi tým znova možno teba niečo napadne, alebo hociko iného, hej, každý štvrtok o 10:00 proste vždy sem príďte, tí, čo máte záujem, hovorím, Zoom není povinný, absolútne není povinný, ale keď chcete naučiť viac, alebo proste niečo není úplne jasné, tak som tu pre vás, no, každý štvrtok. Dobre, tak keď momentálne už by sme všetko mali, tak by som vám chcel srdečne poďakovať, že ste tu so mnou strávili ten čas. A Zoom bude nahrávaný, jak som spomínal, takže ten potom hodíme aj do nahrávok. Takže potom kľudne pre tých, čo by mali záujem vidieť túto prezentáciu alebo tento Zoom ohľadom komisí, nech si ho pozrú a vidíme sa tým pádom znova budúci týždeň. Dobre, štvrtok opäť, rovnaký čas, rovnaký deň a teším sa na vás. Majte sa pekne. Čaute.